Ahoj majstri, nazdar, čau. Vítam vás u dnešného videjka. Aj keď je to vlastne úvod, tak ja sa už pomaličky blížim konečne do konca tejto dnešnej akcie. Už to robím niekoľko hodín, už mám unavené ruky z toho. Zničil som niekoľko vrtákov, aj zlomil, ale v krátkosti vám ukážem tie konkrétne zobačiky, ktoré som spomínal v tom predchádzajúcom videjku. Takže poďte sa pozrieť, ako to robím. Tak majstri, ja pokračujem s tými zobačíkmi, ako som spomínal, na uchytenie vlastne samotných vyplní ku jednotlivým stĺpikom. A možno si poviete, že tak narežem to raz, dva s ohľovou brúskou, ale človek sa pri tom celkom zabaví, takže ja to robím takto. Používam na to plochu tyč, respektíve pasovinu o rozmeroch 30x4 mm. A aby to bolo trošku efektívnejšie, tak si odrežem nejaký kúsok, tak aby sa mi s tým pohodlne manipulovalo po dielni a pri stolovej vrtačke. A možno uvidíte v zábere, že som si vyznačil jednotlivú dĺžku. Narezal som si takéto zobačiky. Potrebné množstvo, bolo ich teda dosť. A potom vlastne pri precíznom vymeraní samozrejme som si to navaril na mnou stanovenú nejakú tú šírku, tak aby to bolo aj na pohľad nejak, aby to vyzeralo aj aby to zároveň dobre držalo. Takže navaril som si to na samotný stĺpik, ako môžete vidieť. A teraz vlastne si k tomu parujem tú druhú časť a vrtam do toho dieru. Robím to na dieru 8 a skrutku použijem 6, tak aby tam bola trošičku možnosť nejakej dilatácie, ak sa ten kov bude rozťahovať a sťahovať. Takže poďte sa na to pozrieť, ja to robím takto krkolomne, ale v domácich podmienkach to možno niekomu pomôže, možno sa niekto inšpiruje. Samozrejme najjednoduchšie by to bolo dať niekde do firmy vypaliť laserom, aby vám tam urobili do toho trebárs drážku, aby to vedelo lepšie teda dilatovať a skrátka bolo by to určite rýchlejšie. Tak sa nevyhnete niekoľkohodinovej práci. Ak mi tam ostala nejaká gulička ešte zo zvarania, tak ju zrazím. Ja majstri robím rozostup medzi samotným stĺpikom a samotnou vyplňou oplotenia 5 cm. Takže takto si to namerám na 5 cm. Alebo 50 mm, ak chcete. A pomocou takýchto jednoduchých samosvorných klieští si to zopnem. Premerám. Použijem magnet, aby sa mi to nepretáčalo. Predvrtávam si to so 4,5 vrtačikom o priemeru 4,5 mm. Takže toto už vlastne nerozmerávam, už to robím priamo tak, ako to je, už si to nechávam takto v páre. Čiže tie hrany sú pekné, rovné a samotná dierka, keď vyjde plus minus milimeter, absolútne ničomu nevadí. Takže opticky trafím stred. Ten je zhruba niekde tuto. A predvrtám si to teda tou 4,5. Čiže predvrtané to mám. Mohol by som samozrejme použiť vyššie otáčky, ale potom mi to robí strašný bordel všade, že mám všetko od tých špón zašpinené. A teraz už idem priamo 8. Trošku si zrazím hrany na tom.
A ako som spomínal, nechávam si to v páre, aby sa mi to nepomiešalo, ani teda strana, pretože tá dierka nemusí byť dokonale presne v strede. Tak, aby sa mi to nepomiešalo, tak len takto jednoducho nejakým drôtikom, alebo proste čímkoľvek. Si to takto nechám naparované a potom v podstate, keď mi dorazí spojovací materiál, tak si to so skrutkou stiahnem na pevno, aby sa mi to neposúvalo a medzi stĺpikmi, ktoré už budem mať vlastne osadené na tom betonovom základíku, ktorý ste videli trebárs v tomto videjku, tak tam si presne rozmerám rozmer, ktorý mi tam bude vychádzať a podľa toho budem robiť tie výplne. A samozrejme túto druhú časť potom navarím k samotnému rámu tej výplne. Čiže takto, majstri, pokračujem s každým jedným zobačíkom. Myslím si, že asi nemá zmysel viac natáčať to isté, ten postup stále vlastne robím rovnaký. Môžem vám teda ukázať aspoň tieto zvyšné, ktoré už mám teda hotové. Takže takto to vyzerá. Určite sa to dá urobiť aj lepšie, efektívnejšie, ak máte na to správne naradie, tak potom je to hračka, ale takáto jednorazová akcia sa dá zvládnuť aj takto svojpomocne doma na stole, ako ste práve videli. Takže toto boli zobačiky, majstri. Dosť taká dôležitá pre mňa vec. Je viacero spôsobov, samozrejme, netvrdím, že sa to nedá robiť ináč, lepšie, efektívnejšie, rýchlejšie a tak ďalej. Ale ja to robím v domácich podmienkach takto a chcem to mať rozoberateľné. Tá výplň medzi tými jednotlivými stĺpikmi chcem, aby bola rozoberateľná. Takže som si objednal skrutky nerezové, objednal som to cez internet, vyšlo ma to o mnoho lacnejšie, pretože v bežnej predajni, len takto v krátkosti nemenovanej predajni, balení 4 kusy, 3,79 a ja som objednal 10 kusov za 4 €. Takže napríklad klobučiková matička, rozmer 10. Ale tie spojováky a tie skrutky, tak to vám samozrejme ukážem v tom nasledujúcom videu. Majstri, dúfam, že sa vám páčilo aj dnešné kratučké videjko. Bola to dosť taká humorná akcia, mám to konečne za sebou, takže na budúce budeme opäť pokračovať s niečím iným. Tak ďakujem za zhliadnutie, majstri. Držím palce pri vašich projektoch a uvidíme sa na budúce. Zatiaľ čau.